Ak si myslíš, že sa nemusíš o umelej inteligencii vzdelávať a zlepšovať sa v AI-ku, si na obrovskom omyle. Častokrát som už počul názor, že umelá inteligencia nahradí ľudí. Podľa mňa je oveľa lepšie povedané, že ľudia, ktorí používajú umelú inteligenciu, nahradia ľudí, ktorí nepoužívajú umelú inteligenciu. Umelá inteligencia tu s nami ostane. Jasne to dokazujú dáta a štatistiky veľkých spoločností, ktoré robili prieskumy, ako napríklad IBM, McKinsey, Forbes, Deloitte a tak ďalej. Vybrali sme pre teba dve štatistiky, ktoré sa nám osobne veľmi páčia a jasne demonštrujú, že s umelou inteligenciou budeme musieť vedieť pracovať. Od uvedenia ChatGPT v roku 2022 sa počet pracovných ponúk súvisiacich s AI zvýšil o 68%, 92% podnikov zaznamenalo merateľné výsledky vďaka umelej inteligencii. Práca s umelou inteligenciou bude nevyhnutná zručnosť, tak ako tomu je teraz s internetom. Keď sa naučíš efektívne pracovať s umelou inteligenciou, tak získaš konkurenčnú výhodu oproti ostatným, ktorí zatiaľ ešte neimplementovali do svojich pracovných procesov. Preto naša rada je taká, že zlepšuj sa v práci s umelou inteligenciou a veľmi radi ti s tým pomôžeme.